Peter Pellegrini je prezidentom podvodom. A odkedy sa prezidentom stal, tak sa stal len nástrojom v rukách Roberta Fica a stal sa reprezentantom nie slovenského národa, ale luxusu. A teraz si povedzme prečo. Robertovi Ficovi podpísal v podstate všetky škodlivé zákony. Na ovplyvňovanie RTVS, podpísal sa pod konsolidáciu, zvýšenie DPH pod transakčnú daň, podpísal sa pod odobratie rodičovského dôchodku aj pod zníženie daňového bonusu na deti. Pod toto všetko sa aktívne podpisoval. Podpísal sa pod to, že vymenoval za šéfa SIS syna Tibora Gašpara. Pod to sa podpísal. Ale on sám profitoval. Profitoval z toho, že jeho kancelárii bol historicky navýšený rozpočet, zatiaľ čo všetci ostatní ľudia majú šetriť. Podpísal sa pod zmrazenie platov zdravotníkov aj pod to, že im hrozilo väzenie, keď nebudú Fica počúvať. A samozrejme nakoniec sa Ficovi aj zavďačil, takže mu podpísal doživotnú rentu. Taký je Peter Pellegrini, babka v rukách Roberta Fica. A že je reprezentantom luxusu. Nezabudnime na sedačku za 14 000 eur, za balzámy na pery za 1400 eur, za kvetinovú výzdobu za 30 000 eur, za koncert, ktorý mal včera za 200 000 eur. Nezabudnime na to, ako si jeho rodinní príslušníci kupujú vily alebo luxusné apartmány v Chorvátsku, zhodou okolností pri iných poslancov jeho strany. Nezabudnime na to, že býva v dome pána Nahlíka. Nezabudnime na to, že chodí ku barberovi v sprievode 3 policajných aut na majakoch. To je Peter Pellegrini, ktorý sa tvári, že je v prezidentskom paláci, ale popri tom je na jachte.